Zdravím všetkých v novom týždni. Dnes máme pondelok. A na programe bude jedno auto. V noci nám popršalo troška. Dnes je celkom príjemne. Máme koľko? 8 hodín 11 minút. Ja idem dať Oktáviu vonku z dvora, pretože potrebujem uvoľniť dvor. Zaparkujem na pokosené parkovisko. No a čo bude na pláne dnes? Dnes bude na pláne táto Oktávia. Zaparkujem svoje a poviem vám bližšie ohľadne tej oktávky. Ja tu musím opatrne, pretože tu mám tak nerovný terén. No, tak. Naša Oktávia zaparkovaná. A ideme na túto Oktáviu. Tu nám budeme robiť kompletne celý interiér. Plus batožinový priestor. Pretože tam v tom batožinovom priestore sa vylial benzín. To znamená, že neskutočný smrad tam je v tom batožiňáku. No poď, Audi. No a pán už dáva vytepovať kompletne všetko, celý interiér, sedačky. Samozrejme, kufor, podlahu, proste všetko. Takže budeme robiť kompletné čistenie interiéru. No a pozrieme sa na to. Takže, tak toto vypadá. Zanedbané auto. Je vidieť, že je zanedbané a neviem, či to je pracovné alebo aké auto, ale fakt je špinavé. Takisto sedačky, sama špina. No a hlavný dôvod je tu, ale ten benzín, toto budeme všetko čistiť takisto, ale ten benzín sa mu vylial až do rezervy. Ono to není momentálne vidieť, ale je tam potečený, takže rezervu musím vybrať. Takisto samozrejme musím ju umyť, aby bola čistá, aby nesmrdila za tým benzínom. Takže roboty tu je vyše hlavy na tejto Oktávii a pán parkuje pravdepodobne niekde pod stromami, lebo pozrite sa, ešte vo vnútri má kvety zo stromov. Takže toto všetko, ani neviem, ako sa dáva dole, aha, takto. Toto všetko sa bude čistiť, tam sú listy zo stromov. Tuto má takisto nejaké čerešne. No aj to samozrejme sa už čistiť nebude, toto je vonkajšok, takže ja robím iba interiér. No a idem si pripraviť veci a pustíme sa pomalinky do toho. No, mám pripravené veci a prvý krok, ktorý sa ide robiť pri takejto kompletnej tepovačke, je vybratie sedačiek, takže idem ich vybrať, obidve predné.
Tak, ja mám na to takú pneumatickú pištoľ a s touto potom vyberám. Trošku hlučná tá pištoľ. No, predne vytočené. Posunieme sedačku dozadu. A ideme na zadné. A potom ešte musím airbagy odpojiť. A signalizáciu bezpečnostných pásov. Dobre, hotovo. Tak, teraz si ju posuniem dozadu, preklopím a idem vám ukázať tie bezpečnostné pásy. Takýmto malým šroubovačikom to potom vypáčim. Tu na... Aha, toto je uvoľnené. To je pravdepodobne ulomené, nie uvoľnené. Tak. No a bezpečnostné pásy a signalizácia airbagu je tu na tieto dve, neviem ako to mám nazvať, rýchlo upináky, kliklaky. Takže tieto potom uvoľníme a vlastne sedačka bude celá oslobodená, môžem ju potom vybrať. Tak toto potom vypadá, keď sú vybraté tieto dve koncovky. No a sedačka ide vonku. Tu musím dávať pozor teraz, keď to budem vyberať, aby sa nedodriapal interiér, takže veľmi opatrne ideme na to. No, ešte opierku sklopiť a poďme. Takto si ju preklopím a ide vonku. Tak, hotovo. No a takto potom už vyzerá bez tej sedačky. Samozrejme pôjdu vonku aj tieto zadné. A tu sa už potom oveľa lepšie pracuje, keď to je takto vybraté a je vlastne, keď je vonku sedačka, tak sa viete dostať pekne tu na poza tieto koľajničky a toto sa potom krásne všetko vyčistí. Takže bude to detailne vyčistené, keď sú sedačky vonku. A lepšie sa aj pracuje. No a idem na druhú samozrejme teraz. Octavia kompletne odstrojená. Tam je sedačka. Tu je druhá. Tu mám aj zadné. Takže vypadá to takto. Nakúkneme na to, aké to je. Takto pohľad zo zadu. Tak. No a ideme sa pustiť do čistenia. Ideme to luxovať. Samozrejme najprv urobím sedačky, aby to rýchlo schlo. Vytepujem sedačky a potom sa pustím do toho vysávania,
Ináč toto všetko robím, takéto kompletné čistenia robím s cérou, ale ona je v Nitre momentálne, takže musím to robiť všetko sám. Lebo my sme to robili tak, že ja som tepoval, ona vysávala, starala sa o interiér. No a teraz si musím prácu nejako rozdeliť tak, že aby to bolo dobre. Poďme na to. No, mám to v takom stave, že vodičová sedačka, spolujazdcová sedačka, tu mám jednu polovicu zadnej sedačky, ten tam vzadu mám druhú polovicu sedačky, potom som ešte povyberal tieto boky, to sú tieto zadné. Tuna. Dobrý deň, tuna idú, jeden, tuna ide druhý, to som tiež vytepoval. Akťové opierky sú vytepované taktiež. No a idem sa pustiť ešte do tohto. To sú zadné chrbtové, tie sa nedajú vybrať. Takže tie musia dostať na aute, musím ich tepovať tuna. A toto keď dotepujem, takže v podstate sedačky by som mal hotové. No a potom sa už pustím do vysávania tohto neporiadku a budeme sa venovať potom čisteniu podlahy, ale to potom ukážeme. Takže poďme na tieto sedačky. Takže klasika, naaplikujem tam chémiu, spravím najprv túto väčšiu časť, alebo tento väčší diel, a potom pôjdem na tento menší diel, samozrejme potom to preklopím a vyčistím aj vlastne tento priestor, ktorý je už v batožinovom priestore. Takže všetko to bude mať pán takto kompletne čistúčke. Idem dnu. No a ideme na to. Takže naaplikujeme. Ináč tie predné boli hrozné. Bolo to veľmi špinavé. Mne to príde také, ako keby toto bolo také pracovné autíčko. Ale nevadí, či pracovné, či nedeňajšie, ak sa povie, bude rovnako čisté. Dobre, kefka, samozrejme, zabudol som si ju vonku. No, keď to je naaplikované, začnú sa už iba takto kefkou čistiť. Všetko pekne. Krás na bok. Ono to je treba, keď je poriadne špinavé, aj zo 5 razy. Takto, aby to vyťahalo všetku tú špinu stade. No dobre, takže prvý krok ideme vysať. All right.
to človek aj poskladať nejako musí, aby som mal na to miesto. Dobre, toto bol prvý krok a uvidíme ešte potom. Ja to robím vždycky minimálne dvojkrokovo. To, či je auto špinavé, či je čisté, minimum je dvojkrokovo. No a potom sa už uvidí, že či je treba aj troj, aj štvor, aj päťkrokovo spraviť. Samozrejme, robím to dovtedy, kým tá špina odtiaľ nevylezie von a kým tu na tejto hubici už mi nejde iba biela pena. Keď ide biela pena, to znamená, že sedačka je potom čistá. Už tam není žiadna špina. No dobre, pokračujem ďalej. Tak, zadné opierkové sedačky hotové. Aj stade. Aj stade. Všetko je čisté. No a idem sa pustiť do toho batožiňaku. Pretože tu je vlastne zdroj toho, prečo sa dáva auto tepovať. No a uvidíme, že koľko benzínu je tam. Takže musím vybrať toto všetko odtiaľto preč. Fú. Však tam je bazén. No teda, ani neviem, čím to odsajem, ten benzín. Sakra. A pán mi vravil, že asi sa tu vylial benzín. Tak to asi je teda dosť. No nič, vyberiem rezervu, musím ju umyť šampónom, opláchnuť vápkou. Potom... Ty kokos! Takže... Rezerva vonku. No. Pozrite sa, koľko benzínu je tu. Teda. Ešte musím rozmyslieť, čím to vysať, pretože to fakt teda neviem. Ono ináč v týchto rezervách sú tie také gumičky vypúšťace, ale tak nevypustím si to na dvor určite, tento benzín. Bude to treba len nejako handrami povysávať. Tuto má vlhké. Všetko od toho benzínu. Fú, to bude roboty s tým. Sakra. No nič. Pustím sa do toho. Tri litre benzínu tam boli vyliaté. Toto som tam očerpal. Takto som to očerpával. A ešte tam trocha zostalo, ale to už idem vytrieť takto handrami. A tie handry už potom rovno zahodím, pretože to už nebude z nich nič. Z tých handier. Mal som tu už veľa prípadov, ale takýto prípad som ešte nemal. Aby som ja z rezervy vyčerpával benzín. No, všetko sa to vyčistí pekne chémiou, aby tu nebol smrad. A bude to čistúčke. To zvládneme v pohode. Tak to vypadá batožinový priestor, rezerva, kde bol vyliatý ten benzín, tie 3 litre benzínu. Natrápil som sa s tým, ale je to čisté. Samozrejme, nemám to ešte dokončené, ten kufor. Ešte boky budem robiť. Robil som toto z obidvoch strán. Ešte všetko svieže, mokré. Hej, aj z tejto. Tuto má pán
taký obrovský fľak. Ale ten už nejde, pretože už tam ide biela pena, to znamená, že už to neťahá tú špinu. Už je to pravdepodobne tak zažraté, že neviem s tým spraviť nič. Neviem ani, čo tu bolo. Také brutálne, že to nejde dole. Ináč potom všetko je čisté. No a idem sa ja pustiť už pravdepodobne do toho vysávania interiéru. A budem čistiť podlahu. Je to ináč vyzerá, ľudia, keď to je povysávané. Asi takto. No a ide sa to ešte čistiť, tá podlaha celá. Idem to naimpregnovať. Všetko a čistiť. Pekne vytepovať. Nech to má čistúčke. Hotovo, ľudia. Konečne všetko vypucované. Všetko vyluxované. Tak toto vypadá. No a idem už iba sedačky podávať. A bude to všetko. Mám dosť dneska. Teda, fakt mám dosť. Chrba boli neskutočne. Tuto má pán dodriapané toto, takže to sa nedalo s tým nič robiť. Ináč všetko čisté. No, dúfam, že bude zákazník spokojný. On dojde až zajtra ráno, pretože dneska už nemôže. Takže dáme autíčko do garáže, nech ešte schne. Nechám ho pootvárané, takto celé. A zajtra už bude tip-top. Tak, idem dať sedačku. Najprv dáme šoférovú. Postup je nasledovný. Dám ju dnu. No a potom vám ukážem, ako sa montuje. Tak, sedačka je tu. A teraz tu na také zarážky. To ide táto, tá ide sem. Do tejto diery. Toto je na skrutku. Takže to nám tam musí pekne sadnúť. Tak, teraz nám to sadlo. No a koľajničky musia tiež uhe sedieť, táto sedí, ale táto uteká, to znamená, že ešte túto koľajnicu musím posunúť trocha dopredu. Octavia v garáži, ja už finišujem. Mám hotové skoro všetko. Ešte potrebujem umyť koberce. A tú rezervu. No a to bude všetko. Takže autíčko asi takto vypadá. Už sú aj kompletne sedačky v ňom. To ešte nechám predušňovať, lebo ako vravím, zákaz príde až zajtra preto ráno. Takže nech sa to v garáži pekne ešte prevzdušní. Nechám to pootvárané. No a toto ešte budeme umývať. To som si len takto pod nohy dal, aby som
vedel dať do garáže auto. A ráno potom už len pred odovzdaním ešte povysávam také tie úplne jemnúčké kadejaké tie veci, ktoré tu zaletia. Tak. A to bude všetko. No, dúfam, že sa bude pánovi zákazníkovi páčiť autíčko, ako je spravené. Takže to bude asi na dnes všetko z tohto nášho otepovania a čistenia interiéru tejto Octavie. Takže keď sa vám videjko páčilo, dajte nám lajka, prihláste sa na mena odber. Budem rád. No a vidíme sa v ďalšom videu. Majte sa pekne. Čaute.